vítam vás u nového videa. Dneska začíná nový týždeň. Ja som včera nad tým tak premýšľal, že počas toho týždňa by tam mohli byť zaujímavé auta, zaujímavé veci sa udejú. Tak som rozmýšľal, že by to nebolo zlé to celé natočiť a urobiť nejaký súhrný týždenný vlog. Pokiaľ by sa to chytlo a že by sa vám to páčilo, tak by to mohla byť pravidelná séria. Toto by mohol byť celkovo zaujímavý obsah, kde by v stručnosti bolo, čo sa počas týždňa udialo. Poďme rovno na to a pozrieme sa, co tu máme ako prvé. Takže, za mnou je prvé auto. Dá sa povedať, že toto auto tu bude so mnou celý týždeň. Ja som si ho prebral už včera večer, aby som hneď od pondelka od rána na ňom mohol začať pracovať. Auto si prejde korekciou vlaku. To znamená, že sa auto umie poriadne, dekontaminuje jak chemicky, tak mechanicky. Potom sa auto rozleští, aby bolo pripravené na keramickú ochranu. Keramická ochrana, ktorá sa na to bude aplikovať, je rovnaká, ako som nedávno oživoval na R4 a na malom Porsche Cayman. To znamená, že tam bude Miyabi Coat prvá vrstva, ktorá zaručuje ochranu a vytiahne hĺbku toho laku. A potom sa to zakonzervuje keramickou ochranou, takisto od Kamikaze Collection Zipan Coat, len pre certifikovaných detailerov, ktorý zvýrazní ešte viac ten lesk a dodáva perfektný odvod vody s tým, že má samohojivé účinky. To znamená, pokiaľ sa tam vytvorí maličký škrábanec, tak teplom a slnkom sa dokážu zaceliť. Takže ja nebudem ďalej kecať a poďme sa rovno pustiť do toho autíčka. To je umyté. Umyl som ho štandardne dvakrát pre istotu pred leštením. Už som ho aj chemicky dekontaminoval. Na to som použil prípravok na odstraňovanie vzdušnej korózie. Práve testujem od Wirt. Prípravok, ktorý síce nerobí ten fialový efekt, ale tú vzdušnú koróziu trochu pustil. Vyzerá, že funguje, ale popravde asi sa aj tak vrátim k Ironu. Tie jeho funkcie sú asi lepšie, minimálne sú viac viditeľnejšie. Toto proste človek musí viackrát opakovať, aplikovať, aby to fungovalo. Což u Ironu je rýchlejšia varianta. Teraz si to ešte dekontaminujem mechanicky, to znamená klejom a lubrikantom. Potom sa to poriadne osuší, oblepia sa niektoré diely a začnem to leštiť. Na mechanickú dekontamináciu použijem dneska od Workstaffu klej, plastelina, ktorá funguje tak, že z laku odstraňuje nánosy napríklad asfaltu, poletavú rez. A na to, aby sme nepoškodili lak, tak sa to musí niečím lubrikovať, že veľa výrobcov robí rôzne lubrikanty na to. Dá sa použiť napríklad od Autofinesse Glide, ktorý funguje dobre. Prípadne, ak máte doma nejaký lepší šampón, ja som to skúšal, došiel ten lubrikant priamo, tak sa dá použiť napríklad od Hair & Fair šampón, ktorý sa nariedí hustejší a tiež vám vie pekne lubrikovať. Ale samozrejme najlepšie je priamo na to určený. Ale pokiaľ človek potrebuje, že mu to nevidie, tak sa to dá riešiť aj týmto štýlom a ideme si to oklejovať. Tak auto už mám umyté, vyleštené, dekontaminované. Stačí ho už len doosušiť, vyfúkať, aby nikde nevytiekala voda. Potom sa to oblepí a začne sa leštiť. Celá takáto príprava zabrala skoro 4 hodiny, čo nie je vôbec nejaký extrémne prehnaný čas, ale je to proste poriadna očista pred leštením, kde sa zobrali kolesa poriadne, prahy, podbehy a vyčistili sa medzidverné priestory. Umylo sa to vlastne dvakrát houbou, potom sa to dekontaminovalo chemicky, sa to mechanicky, tým, že sa tam dával furt ten lubrikant, tak sa to celé ešte znova spláchlo, takže ten čas sa potom nazbiera. Teraz, ak je to vysušené, vyfúka sa to ešte v spárach, ulišť a podobne, aby potom voda nevytekala. Pred samotným leštením sa to ešte celé odmastí, aby sme sa 100% zbavili starých voskov a týchto vecí, čo nám už pomohol odstraňovať poletavej rzy, ktorý takisto odstraňuje aj zvyšky starých voskov. Tým pádom budeme mať lak úplne pripravený na leštenie a budeme vidieť všetky jeho nedostatky, ktoré tam boli zamaskované.
Day 2. Tak máme tu druhý deň na projekte Volvo leštenie. Ja som si trošku ráno privstal. Pôjdem si najprv namiešať farbu na to, na retuše. Ukážem vám, jak fajnovo sa to dá zaretušovať, co na to používam. Do toho mi včera ešte vysávač odišiel, umrel, zhorel. Ste pretaktovaný vysávač nezvládol Stage 5 Plus, proste zhorel. Takže si idem zatiaľ vyzdvihnúť záložný vysávač, aby som tam mal, pretože včera ma to dosť zaskočilo. Tak aspoň budem mať zatiaľ nejaký provizorný, keby sa cokoľvek stalo. Takže si vyzdvihneme farbu na retuše a ten vysávač. Tak farbičku mám namiešanú, presne na odtieň farby na auto. Plus k tomu na retuše takúto nádobku fajnovú. S takýmto úplne, neviem či to je vidieť, s takýmto hrotíkom fajnovým, ktorý sa dostane presne na tú dierku. Takže neurobíme žiadne veľké kvapky hnusné, ktoré by potom vyzerali škaredo. Tak, tu máme záložný vysávač. Stál 1200 korún, takže úplne super. Na eurá to neviem tak rýchlo prepočítať. Vezmeme si dýku maličku. Červený dneska k mojej mikine pekne na vody. A idem to poskladať. Je postavený, ale jak vidím, z jakého materiálu je spracovaný, jak to celé vyzerá, tak som zvedavý, či vôbec vydrží tie 2 alebo 3 týždne, dokedy mi príde môj starý zo servisu. Pretože toto... To je spracovanie tý krása. Na toto som fakt zvedavý. Takže takto je pripravené Volvo. Oblepené niektoré lišty, plastové časti, aby sa nezašpinili od pasty a nebol potom s tým problém to odstraňovať. Tak dnešný postup na Volve je následovný. Auto sa včera pripravilo. Preleštil som si prvým stupňom kapotu, aby bola na dnes pripravená. Takže môže sa začať s retušou. Farba, nástroj na retuš je pripravená. Auto si teraz odmastím. Zaretušujem nedostatky na laku, ktoré sú pekné. Počas toho, jak to bude tvrdnúť, začnem si leštiť zvyšok auta a zajtra sa to ľahko prebrusí a začnem pomaly leštiť do vysokého lesku, aby sme vyťahli co najviac z tej farby, co to pôjde, a preleštia sa svetla, na ktoré pôjde ochranná fólia. Vidíme, že to skoro nie je poznať. Necháme to ešte uschnúť, pretože toto je len farba. A potom to musíme prejsť bez farby mlakom, pretože toto nám zmatní, ktorý tomu dodá lesk a zabráni tomu, aby sa to odlúplo znovu. Pri umývaní alebo pri tom, keď to budeme ešte prelešťovať. Ale už teraz to vyzerá zaujímavo. Zaretušované by bolo, teraz počkám, nech to vytvrdne tá farba a potom tam dáme bez farby lak a ja si medzi tým budem pokračovať v leštení. Farba nám vytvrdla a preto teraz môžem pristúpiť na bezfarbý lak, ktorý nám dá lesk
a zabrání tomu, aby sa farba olúpala. Toto už nechám vytvrdnúť do druhého dňa, aby som mal istotu, že je to poriadne vytvrdnuté. A potom to ľahko prebrúsim a preleštím, aby sme to úplne zahladili a neboli tam žiadne výstupky. Ja idem po ďalší balíček, teraz už to není do práce, ale je to na Bavorák, takže si idem na poštu vyzdvihnúť a do BMW, pretože mi k tomu ešte chýba nejaký diel, si idem to vybrať a už sa na to neviem dočkať a potom si to všetko rozbalíme. Aj to, co prišlo od chlapcov z Crystal Cruisers, aj to, co prišlo na Bavoráky, takže už sa na to neviem dočkať a idem po to. A možno si všímate, v čom to idem, tak idem dneska v mojej starej X5-ke, ktorú som mal pred nejakými dvoma rokmi, ale furt to auto mám rád, furt to auto vyzerá pekne a som z neho nadšený. Sice už ho nevlastním ja, ale stále mám na ňom možnosť pojazdiť a možno v zime si urobíme nejaký testík, jak to zvláda sneh, pretože každý hovorí, že X-Drive není tak dobrý ako Quattro, takže by ste si to mohli porovnať, napríklad s Q7-kou. Tak mám Volvo, už dá sa povedať skoro celé doleštené. Vlak vyzerá super, bez poškodení, dokonca aj detaily ako svetla, takže sa pomaly môžem pustiť do aplikácie keramickej ochrany. Na svetlách už je nalepená polyuretanová fólia. Takže svetla budú ochránené aj od kamienkov a od poveternostných vplyvov. Toto by sme mali. A ja si ešte idem rozbaliť balíčky. Je to taká malá príprava na Vianoce, ktoré sú za chvíľu. Takže sa poďme pozrieť, co mi to dneska prišlo. Prvý balíček samozrejme od koho? Od Crystal Cruisers. A už to môžete tušiť, že to bude samozrejme keramická ochrana. Tak a čo tu máme? Hugo Bossy alebo Paco Rabanne, kvalitne zabalené, aby sa tomu nič nestalo, pretože to je dôležitá vec. A tu máme druhú z keramik, Zipunk Coat, to bude tá druhá vrstva na Volvo a tu je prvá vrstva, Miami Coat. Takže obidva keramiky prichystané. Najprv podkladová vrstva Miami, potom Zipunk Coat a toto si necháme až na štvrtok na poobede alebo piatok ráno. Záleží na tom, v jakom stave bude lak. Ja si to ešte zajtra ráno celé skontrolujem, prejdem, odmastím a uvidím, či budú ešte potreba nejaké detaily a pokiaľ nie, tak sa začne s keramikou. Tak a tu je druhý balíček a toto je poriadna príprava na Vianoce. Je to pekne zabalené. Škriatkovia to dobre zabalili, aby sa to nepoškodilo. A co je v tom? V tom je práve jeden diel na toto, aby sa to znovu vylepšilo. Kvôli tomu som ešte musel ísť do BMW, aby mi predali jednu časť na to. Takže si to poďme rozbaliť, lebo sa na to fakt teším. Tak dneska sa doladili detaily, ako v maske. Ráno to odmastiť, zajtra začnem teda s nánosom keramiky. Dneska sme ešte boli vyzdvihnúť veci z vrtuľníka, co sa budú dávať lakovať a co sa bude čistiť a renovovať kožený interiér. To bude tiež zaujímavá práca.
the next day. Tak máme tu piatok, posledný deň. Volvo je úplne prichystané, je všetko vyleštené, odmastené, skontrolované a môžem začať s keramikou. Do toho som tu mal ešte jedno auto, ktoré bola príprava na predaj. Je to táto nádherná Peťka Bavorák. Vyzerá super. Je to nádherné, vyčistil sa na nej interiér poriadne. Pekne, aby mal potom nový majiteľ pocit z nového auta. Vyčistené všetko kompletne a môže sa to odviezť zákazníkovi. Takže s tým mi ešte pomohol Peťa, aby sa to stihlo dneska urobiť všetko a my sa môžeme teraz pustiť do keramickej ochrany na Volvo. A začneme konečne s nanášaním keramiky. Ako prvá vrstva pôjde Maya B-Coat, zvýrazní hĺbku tej farby a dodá ochranu proti poškriabaniu, tvoreniu mikroškrabancov. Takže si to poďme naniesť. Coating už je na aute nanesený, je to Maya B-Coat, ktorý už je na aute nejakých 8 hodín, takže je vytvrdnutý a môžem začať nanášať druhý coating, Z-Punk Coat. Tento druhý coating už nie je voľne dostupný, môžu ho aplikovať len certifikovaní detailery, ktorí si prešli školením. Tento coating potom pridá na laku veľmi dobré hydrofobné vlastnosti a zvýši lesk na laku, takže si to poďme naaplikovať, uvidíme potom, aký bude výsledok. A mám hotovo, všetko je hotové, vyčistený interiér, rozleštený lak, nanesená keramická ochrana a teraz by ma zaujímalo, jak to celé bude vyzerať, takže si to vyberiem von a uvidím, či sa to podarilo a poďme sa teda na to pozrieť. Myslím si, že sa to celé vydarilo. Výsledok je super, vyčistené disky, podbehy, pripravený exteriér, vyleštené svetla, nalepená polyuretanová fólia na svetlách, vyčistený interiér a týmto je Volvo ochránené. Z dnešného videa to bude asi všetko. Volvo je hotové, teraz musí iba do zajtra počkať a vytvrdnúť ešte keramika, aby som mal 100% istotu, že do toho nečasu, čo je teraz, môže výjsť. Verím, že zákazník bude spokojný. Má to vymazlené. Ja už pripravujem ďalšie video. Ukážeme si, čo bolo v tej vesmírnej krabici. Je tam diel, ktorý už je namontovaný na tomto aute. Veľmi som sa na neho tešil. Myslím si, že to tomu autu pomohlo. Preto nezabudni pozerať aj ďalšie video. Prípadne, ak by vás niečo zaujímalo, či už o keramike, alebo o 335, tak napíš do komentára a budeme sa snažiť na to odpovedať. Máme v hlave už dosť veľa vecí, ktoré by sme chceli zrealizovať. Snáď sa nám to všetko podarí. Postupne budú samozrejme ďalšie videá z Maserati. Na to už sme objednali dosť dielov, ktoré snáď prídu ešte pred koncom roka, že by sme to mohli počas vianočných sviatkov namontovať, pretože sa budeme určite nudiť. Takže by nám to pomohlo s tým, že by sme zabili čas a dokončili ďalšie veci na Maserati. A ešte niečo som si na 335 objednal, takže to bude tiež dosť zmena.
Takže nezabudnite nás sledovať ďalej. Nezabudnite nás ďalej sledovať. Pripravujeme toho dosť, takže si to nenechajte újsť. Pre dnešok je to už naozaj všetko, preto sa majte pekne a ostaňte s nami. Čau.